A čaute ľudia, vítajte nového videa, som tu späť z Minecraftu a dneska, no mám rozšírený dom a dneska mám v pláne si spraviť, čo to je, tuto, jak je toto, tak hento zarovnať a už asi budeme ostávať, už asi u nás, už asi budem ostávať doma, lebo už asi nebudeme nikam na výpravy chodiť. Ale mám Elytru už konečne, takže budeme lietať aj. Na to sa tešte a ja sa teším. Mám spravenú XP farmu. A tu mám zvieratá, rozšíril som mimony. Ohradu, tu mám vesničanov troch. Dobre. Mám sugarcane farmu, toto bolo aj predtým. A toto to nič a takže len to budeme zarovnávať. Toto jak je tá voda, to budem zarovnávať a asi budeme už iba katiť stromy na nejaké stavby, ale že čo, tak to ešte neviem, ale tak čo, lepšie jak s drevom ako bez dreva. Dobre. A teraz, čo bude víkend, tak videá asi úplne nebudú, lebo nebudem doma. Takže videá asi úplne nebudú. Posnažím sa nejak to spraviť, ale neviem. Videá, to je ťažké. To budem musieť asi, neviem, nejak to ešte popremýšľam o tom, ako to spravím. A budeme teraz stavať asi. Spravím si asi, alebo toto nezarovnám a spravím si tu takú, jak keby, to je proste normálny dom a to, že bude bejska. To je dobré. Áno, tak to môžeme spraviť. Portál, asi aj ten nejak budeme robiť a idem pozrieť niečo na tú bejsku. Toto sa bude hodiť. Kameň. To drevo. Treba. Čo mám tu? Šalkry. Nejaké zbytočnosti. Toto sa mi baví. Čo mám? Účinnosť. Tu mám drevo ďalšie. Torčky. A ešte asi budeme robiť aj niečo, kde bude to ender vajíčko. A rozhodol som sa tak, že 100 dní budem točiť každý deň. Ale potom ešte budem tiež točiť na tomto svete. Tak som sa rozhodol a podľa mňa to je dobrý plán. Lebo neviem, mňa to baví docela hra na tomto svete. A mrzelo by ma to, že dám 100 dní a potom skončím. Takže takto spravíme. Už máme deň 43, budeme v polovici za chvíľu. Nie sme v polovici, takže som rád, jak to ubehlo už. Máme už tu ináč veľa aj vecí spravených už. A tu piesok, kde mám piesok? Nemám tu piesok. Tu je piesok. Ten piesok dám vypáliť, lebo to budem mať jak, čo to je? Tam budem mať také sklo na vrchu. Čo to mám toto? Skoro som hitol, neviem ako. Dobre. Tak. Dobre, toto ešte dorovnám. Pár hliny si vezmem. To je hlina.
Chceme to trojblokové alebo troj. Si môžeme. Takto. Dobre. Teraz sa mi to síce ťažko robiť, ale crafting table si presuniem von, bo nechce sa mi sem furt chodiť. Neviem koľko tu dáme do zeme. To fakt som zle klikol, nevadí. Dobre. V takejto výške to môže ostať. Aha, tak trošku som to nevypočítal. To bude takto. To máme takto. Dobre. Ešte by sme mohli hodiť jeden dole. Ale no, fakt. Dneska sa mi nevdarí. Dobre. Dobre, takže ozvem sa, keď už polovicu budem mať pomaly spravenú.